Ne, neverím, Kika. Si ešte nedojedla. Ale veď dobre. Pohoní, iná už v aute. Rozmýšľala som, že čo s tým tvojim doučkom? Teraz nie. Teraz nie. Ponáhame sa. No, ale no. Ja som vymyslela, kto ju bude doučať. Kto? Rudlo. Rudlo? Ten predávač vodcový stádina? Zlato. Rudlo není Nemec. On je Maďar. Však ja viem. Ale 2 roky pracoval v Nemecku a minule som ho počula plynule telefonovať s nejakým nemeckým dodavateľom. No dobre, ale baviť sa o pisoároch a doučovať niekoho. Ale prosím ťa, za pokus to stojí. Čaute. No tak dobre, vyskúšame to. Ale mňa už doučuje Jelinková. Však viem. To teraz budem chodiť na 2 doučka? Št,